Tak ja ostuji tam u nového videa, kde si dneska môžeme ísť dať ako zberný deň. Vlastne bol som na zbernom dni a moc toho teda není, hej. Máme tu žiarovku obrovskú, hej, to je 250 vláknovka. Potom tu máme nejaké trafáky, toto je konkrétne Asus, to je na nejaký notebook, troška skrivená, ale to je nič, to sa opatrne opraví, na nejaký notebook, hej. Je to 19V 3,3 ampére, takže takáto parádna, takú mám aj ja, ale nemám proste, ja mám tenší tento. Ďalej zde máme takéto trafko, to je na nejaký asi menší notebook, to je 19V 2 ampére. Takže to tiež nejaký notebook a posledné trafko to je na kameru, nejakú ďalšiu to je 12V 1,5 ampére. Takže tak, ďalej zde máme takéto TV kábel retro, hej, takže to sa hodí. Ďalej tu máme ďalšiu retro zbierečku, druhý vypínač. Hej, takže takýto druhý vypínačík. Už mám dva, jeden je teda krajší. Ďalej tu máme svetlo, neviem či to je babetu, alebo na čo to je, napíšte mi do komentárov. Takže takéto fajnové svetielko. Potom zde máme k tomu takéto fajnové svetielko, hej. To je takto, hej, na pripevnenie, to ešte skúsim pripevniť na hrkáč, aj toto. A ešte tak. Ďalej tu máme 3 senzory, jeden je takýto, to je taký lacný, klasický, hej. To má 3 výstupy klasika, hej, tu si nastavujete lux a time. Ďalej zde máme takýto bez krytky, takže to bude asi nejaké testovací, neviem. Zebral som ho. Niečo z toho vypadlo, to je jedno. A ďalej zde máme takýto najlepší, to je aj s dolným senzorom. To má meter, time a lux, asi dosah. A to je takýto, hej, ako takýto fajnový. A potom posledné máme toľko to 7 objímiek, každé sú proste v krásnom stave, hej. Hej, proste krásne objímečky nové. No táto troška strpá, tu dám asi do skladu hore, pretože tam není žiadna objímka a potrebujem tam nejakú dať. Takže takéto objímečky retro, hej, takže tu dáme k tomu ten oný. Takže môžeme si všetko postupne teda otestovať, hej, takže zatiaľ tak, takže presunieme sa do dielne. Tak poďme si dať napríklad tieto trafáky, hej, týchto je ako dosť. Tak, takže poďme si dať trafáky. Určite sa využijú, keby náhodou mi donesie niekto nejaký notebook bez nabíjačky, tak určite nájdeme využiť. Takže ideme otestovať najprv toto 12V. Takže trafko nám funguje. Takže trafo funkčné, takže keď príde ďalšia kamera, môžeme pripojiť na trafo, takže to je veľmi dobrá vec. Takže odkladám do DVR oddelenia. Vlastne ja to dávam takto sem hore, hej, lebo takto hore to tu mám pripravené už na pripojenie rovno, takže môžeme sa vrnúť na ďalšiu vec, hej, takže to je tak. Tak máme túto bulbku a môžeme si teda zapnúť, hej, takže ja pripojím teda skratovací káblík, tak, môžem si teda zapať bulbku, takže 3, 2, 1. Krásne to svieti. Hreje to dosť. Hej. Keď si zavrieme dvere, tak ako svieti to dosť. Ale to asi na hranie slepic. To je sliepok. Takže tak. A ak sa to krásne zhasne. Hej, takže tak. Zohrieva sa to extra rýchlo. Hej. Proste baňka má 140 stupne. Takže toto proste, hej, je to proste zohrieva sa tak zmrt.
100, hej, 100. Takže zvarieva sa takovou vadu, preto to necháme ešte chvíľu, ale dole to je úplne to. Ale radšej to nebudeme chytať. Takže môžem si ešte raz vrhnúť na tieto ďalší trafáčka, ja vám tu otvorím dverke. Takže môžeme sa ísť vrhnúť na tento. Je to 19 V, hej, takže pripojím ho. No. Svíti to. Môžem ešte to ešte treba pripojiť, hej, takže neviem, jak to spravím, ale nejako. Jo, je to dobré. 19 V, hej, takže. Takže takýto koncovek. Tak. Trafák je dobrý. Takže máme 2 trafáky na notebooky, takže tak. Tak môžem si skúsať senzory. Takže idem teraz zapojiť objímku na hentie. Môžem si teraz zapať senzory. Tak. Už nám to asi funguje, neviem. Žiarovka tam svieti. Haslo to a ideme prejsť. Takže senzor funguje, takže môžeme ísť ďalší. Tak druhý senzor sme zapojili. To je ten. Čakáme na zhasnutie. Dobre? Takže senzor nám tiež funguje. Na tento ja som rozoberal, tu sú takto paličky, hej. A takto teda funguje. Takže tak. Môžeme ísť na ďalej. A ďalej máme toto hmlovku ze Škodovky. Yes. Máme tam žiarovečku. Smrdí to dobre. Takže môžeme si to ešte zapnúť. No, ak to teda zapíť. Ja je tu. Takže môžem si to ešte zapať. Toto svetielko. A na druhej, na druhom svetlene mám tu, jak sa to volá, žiarovku H3, takže musím zohnať H3, žiarovku. A nebudem to pravdať, takže ešte čakáme na nabitie batérie a potom sa vám asi ozvem, hej, takže zatiaľ tak. Takže spojarnil som to, bola baterka v prdeli a už nám svieti hmlovečka, hej. Neviem ako prečo oni súdruzi proste v Nemecku nechali takýto štvoreček, že prečo toto proste nedali normálne, že z boku žiarovku, jak mám proste u brzdového svetla z Fiatu. Ale ako dobre, no. Ono to svieti určite viac, ale mám vybitú baterku, hej, proste. Proste na červeno to svieti, hej. Ale moje to je ako brzdové, hej, ako. Nič tomu nebráni, hej. Takže tak. Takže takto teraz sa svieti. Musím zohnať žiarovku do tohto, hej, sem. Ale toto teraz svieti, hej, takže dá sa to môže primontovať, hej, to na matičku, na nejakú dieru. Buď z hora, alebo z dola. A svietite, brzdíte, hej, takže zatiaľ tak. Takže to bol asi celý výberný deň. Dúfam, že sa vám to páčilo. Mám teraz ešte nejaké objímečky. Takže zatiaľ tak, ináč fun fact. Teraz som si všimol, že v mojich želvách sú také isté objímky ako tu, takže asi niekto vymontoval z želv, alebo niekto mal v dome ako to. Takže tak. Takže zatiaľ sa majte, užívajte si, takže zase som mal zberný deň, hej. A moc už teda nebol ako. Takže nabral som teda zobral som čo sa dalo, hej, nebolo tam moc toho, lebo brali, hej. Takže no bohužiaľ. Ale ako dobre, takýto spínačik tam bol, to je dobré. Takže zatiaľ tak, takže zatiaľ čau.